Fatality Deathmatch. No dobre, takže Torula skapala. Boy Wonder vyhrala, to je jasné, ty vole. Teraz sa zbavím všetkej bolesti, už na dobro, Torula. Dobrý. V minulom kole prežil Boy Wonder. v ďalekej budúcnosti, kedy ľudstvo skoro vyhynulo, svet ovládli zmutovaní umelci. Vo svete, kde ľudia žijú ako divosi bojujúci o svoj život. Ľudstvo v podzemí kopírovalo zakázané platne. Mutanti unášali divokých ľudí pre svoju hru. Hru, ktorú sleduje celý svet. 16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Dobrý večer, milí priatelia, som veľmi rád, že sme sa opäť stretli tu v Battle Aréne. Moje meno je Šolty a teším sa z našej dnešnej hustej návštevy. Proti sebe sa dnes totiž postaví Strapo a Separ! Separ, budeš to mať ťažké, za Mike. Strapo disk. Ty čo sa tváriš jak majster Yoda. Som robil rap, keď si ešte počúval Backstreet Boys. Ty fejkový transformer pojebaný. Poď! Ty pojebaný škrate, chceš ma postaviť k múru. Ti musí jebať na hlavu, prečítaj si túto brožúru. Jak začať s rapom a popri tom si sprav manikúru. Malý homo kokot, packami ti upraví frizúru. More, čo je? Si pojebaný vojer. Žiadne ženy ťa nechcú, tak kúruješ stroje. Chalujú šami kokot, toto kolo je moje. Zavolám cigánov s karbo brúskami, nerob rozbroje. Rozoberú ťa na šroby, flašu vypijem a z kebule urobím pretlak na špagety, sľubujem. Separ je nabitý, Strapo je zabitý, budeš si pýtať podporu charity na nové nohy, jak Terry Fox do piči, zlomím ti hlavu, tak nehraj to na city, chytaj ten olej a celý sa polej, zapál sa, nech môžem odísť skorej, aj tak ťa pošlem do piče holej, sleduj tu nalož tej papule chorej. Zjebem ťa jak Potter, remeňom si pojebaná mala piča, čo sa spe semenom a pritom sedíš konečníkom na kokote gumenom, za to preletí môj sprej tvojim suchým temenom. Čo si ty, more, chodiaca fľaša, na narodeniny si ťa objednám jak šaša, budem ťa šikanovať celý deň jak pasák, zavolaj mi kedykoľvek, ťa rozjebem zasa. Stop! Čo vám jeme, toto bola show? Strapo, Mike. Ty si zo mňa budeš robiť piču. Ty z tvojej kapely, kde vás je 18 a skladáte sa na 1 hodinu v štúdiu, ty kokos. To musíte byť 20, aby ste nahrali album. Chytili sprera Separa za to, že zbil Paštekovú, pretože mu nedala. Teraz musí napísať 3 albumy pre Naďa, ale pred ľuďmi to hraje na tvrdého Segala. Kľudne si ma vypí, brácho, kľudne si ma vylej, kľudne si ma nalej do tej tvojej huby hnilej. Ale Metis, ten váš DJ, tak ten mi poslal e-mail s videom, v ktorom ťa fajčí jednooký šímail. Ja nejsom šašo tak jak ty, nejsi reperom, som intergalaktický robot poháňaný koňakom. A ty, tupé hovado, čo nevieš s príborom, nemôžeš ma poraziť, bro, rúbeš vysoko. Idem jak nikdy, aj keď mi ostala už iba hlava, aj keď mi zobrali vajca a vtáka, vyzerám iba jak veľká fľaša, aj tak som vás jak tento writer, čo má chrániť jak fake biker, ja even tvoje čmáranice, utekaj malovať a chodopiče. Nebuď jak kokot, pozri sa na mňa a povedz mi sám, že ako to chceš, lopata, katana, samopa, mačeta, sekera alebo svetelný meč. Čo? Neverí tomu, že porazím tohoto debila, nech mu dá hlas. Čo? Separ, nazdar, seva, zober si ovce a choďte sa pásť. Také husté, že mi z toho normálne odjebalo hlavu. Hej, videl si určite to kolo, rozhodni kto koho zajebal, kto na komu zbohol. Dve možnosti, buď to bude Separa či Strapo, klikni na favorita, nebuď kár, nejeb na to.